počúvate iné z komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Minuli 173 miliónov eur na vzdelávanie Rómov, no bez výsledku. Komentár pre denník N. Čo je to absolútne zlyhanie štátu? Samotné nesplnenie cieľov nestačí. Záleží aj na tom, ako ich nesplníte. Zlé plánovanie, neúčité ciele, neexistujúci vlastník procesov, chaotické riadenie, absentujúce dáta, náhodná implementácia, neudržateľné financovanie, len formálne monitorovanie a potem kinovské vyhodnotenie. Toto je absolútne zlyhanie štátu. A takto nejak štát riadil naplnenie stratégie Slovenskej republiky v oblasti vzdelávania Rómov v rokoch 2016 až 2020. Výsledok z tejto stratégie by tak nemal nikoho prekvapiť. Na vzdelávanie Rómov minuli vlády 173 miliónov eur a hlavný cieľ sa im nepodarilo splniť pričom zo 14 čiastkových splnili len dva. Podľa kontroly Najvyššieho kontrolného úradu bolo problémom neúrekom. Začnime indikátormi plnenia cieľov. Tie nemali uvedené východiskové ani cieľové hodnoty. Nebolo tak možné sledovať priebeh a prispôsobovať aktivity ani informovať verejnosť o ich vývoji. Neskôr sa identifikátory upravovali a tým sa stratila nadväznosť a všetko sa ešte viac neprehľadnilo. Čo sa v čase nemenilo, bol problém s nedostupnosťou údajov. Tie chýbali počas celého obdobia. Rovnaká nekompetentnosť bola aj v manažmente procesov. Riadiacie pracovné skupiny nezasadali a keď zasadali, tak si nerobili poradne svoju robotu. Teda nestanovili plány, ukazovatele a tak ďalej. Alebo si ju uľahčovali, teda označovali ako splnené aktivity, ktoré v skutočnosti splnené neboli. Všetko to mal koordinovať úrad splnomocnenca pre rómske komunity, ale ten buď zlyhával pri monitorovaní, alebo keď nezlyhal, tak nemal dostatočné kapacity a právomoci pri vynúcovaní úloh. Ale to nevadilo, keďže na konci dňa nemal ani zodpovednosť za naplnenie týchto cieľov. Jednoducho, nikto nevlastnil projekt a všetci len zasadali, rokovali a jedli chlebičky. Ak sa pýtate, čo robila vláda, tak vláda riešila len to, či sa ľudia hýbu a peniaze obúdajú. Teda zaujímala sa výhradne o informácie o hľadom toho, či sa dejú nejaké aktivity zo stratégie, a či sa čerpajú finančné prostriedky. Avšak informácie o plnení cieľov nedostávala a ani si ich sama nežiadala. NKU však minulý rok žiadal. A ako píšem o vode, podľa kontroly sa podarilo splniť 2 cieľe zo 14. A to ešte NKU uznal za splnenie cieľ, aj keď bol, citujem, zaznamenaný posun smerom k naplneniu indikátora. Konec citácie. Dva splnené ciele boli spojené s výstavbou a renováciou materských a základných škôl teda rozlievanie betónu a zateplovanie. Keď prišlo na skutočné vzdelávacie ciele, ako zlepšenie výsledkov žiakov alebo aspoň dokončenie najnižšieho stredného vzdelávania, tak stratégia úplne pohorela. NKL konštatuje, že na tieto ciele išla približne tretina celkovej sumy a bola vynaložená neúčinne. Peniaze z rozpočtov sa vyčerpali, ale deti v školách nič nenačerpali. Čerešničku na torte zlyhania štátu dalo vyjadrenie ministerstva školstva. Na otázky NKU reagovalo, že, citujem, vzhľadom na zmeny, ktoré prebehli po parlamentných voľbách v roku 2020, sa nevie v dostatočnej miere vyjadriť k celkovému čerpaniu finančných prostriedkov na plnenie cieľov stratégie za roky 2016 až 2020. Konec citácie. Rómske deti na školách budú musieť počkať, lebo volebný cyklus toto nie je prvá ani posledná stratégia na pomoc so vzdelávaním Rómov. Už minulý rok schválila vláda novú stratégiu do roku 2030. A minulý rok sa začali realizovať aj prvé akčné plány. Otázka za milión je. Dopadne to tentokrát inak? Nepochybne áno. Existuje nespočetne množstvo spôsobov ako zlyhať a dôvodov, pre ktoré sa nepodarí naplniť cieľ. Na Slovensku nevieme zorganizovať ani naskladnenie a dodanie rúšok do nemocníc alebo pichnutie vakcíny do ramena. Riešiť problém so vzdelávaním Rómov je manažersky rádovo náročnejšia úloha. Preto je najvyšší čas zamyslieť sa nad filozofiou podobných stratégií, kde existuje prísna hierarchia od vlády, ministerstiev, cez plnomocnenca, pracovné skupiny až po úradníkov vykonávajúcich jednotlivé zadania. Dá sa to aj inak. Na miesto centrálneho plánovania využiť lokálnu iniciatívu a ľudský kapitál. To vyžaduje od vlády vytvorenie inštitúciálneho priestoru pre aktívnych a šikovných ľudí z praxe. V zahraničí sa tak bežne deje napríklad prostredníctvom čartrových škôl. To sú školy s vysokou mierou autonómie v inováciách, ako vzdelávať deti z generačnej chudoby. Ak niekto na Slovensku príde na to, ako pomôcť týmto deťom, tak to nebudú pracovné skupiny ministerstiev, ale ľudia z praxe, ktorí majú svoje know-how z prvej ruky. Jedinou úlohou štátu by malo byť vytvoriť pre nich priestor, kde sa môžu realizovať. Chce to financovanie zamerané na výsledky, za ktorých doručovanie budú zodpovedné lokálne súkromné iniciatívy, ktoré budú postupne objavovať, čo funguje a čo nie. To sa však robí ťažko, keď sú stratégie písané, aby zapadli do eurofónovej šablóny, kde sú rozpočty prísne viazané, dlhodobo neudržateľné a celková orientácia je na čerpanie prostriedkov a nie na výsledok.